Ruské modré mačky sú hravé a milujú život. Vítajte! Ponoríme sa do sveta elegantných a záhadných ruských modrých mačiek. Tieto mačky sú známe svojou nápadnou modrosivou srsťou a očarujúcimi zelenými očami. Ale tieto sofistikované mačky sú omnoho zaujímavejšie, než sa na prvý pohľad zdá. Ruská modrá mačka vraj pochádza z prístavu Arkhangelsk v Rusku. Čo im archangelská mačka? Tieto mačky boli údajne prinesené do Európy námorníkmi v 60. rokoch 19. storočia a rýchlo si získali popularitu. Plemeno sa po prvýkrát predstavilo na výstave mačiek v Anglicku v roku 1875, kde bolo známe ako archanielská mačka. Ruské modré mačky sú stredne veľké, so štíhlou a svalnatou postavou. Ich najcharakteristickejšou črtou je ich krátka, hustá srsť, ktorá pôsobí ako plyšový zamet. Farba kožucha je výrazná modrošedá, čo dáva plemenu jeho meno. Ďalšou fascinujúcou črtou sú ich oči. Ako mačiatka majú žltú farbu, ktorá sa pri dozrievaní mení na žiarivo zelenú. Ruská modrá mačka je známa svojou jemnou a zdržanlivou povahou. Sú verné a láskavé k svojim rodinám, ale môžu byť plaché voči cudzím ľuďom. Tieto mačky sú inteligentné a baví ich interaktívna hra a hlavolamy. Napriek svojej zdržanlivej povahe sú ruské modré mačky veľmi hravé a radi sa hrajú na aport. Sú tiež známi svojimi tichými hlasmi a často komunikujú jemným cvrlikaním a mňaukotaním. Ruské modré mačky sú všeobecne zdravé a dožívajú sa 15 až 20 rokov. Avšak môžu byť náchylné na obezitu, ak nedostávajú dostatok pohybu, takže je dôležité udržať ich aktívne. Ich hustý kožuch vyžaduje pravidelnú starostlivosť, aby bol stále v dobrej kondícii, aj napriek tomu, že neplzne priveľmi. Pravidelné veterinárne prehliadky sú nevyhnutné na zaručenie ich dobrého zdravia počas celého života. Ruské modré mačky si svojou eleganciou a šarmom získali srdcia mnohých. Často sa objavujú vo filmoch, literatúre a umení, kde symbolizujú pôvab a krásu. Ich popularita neustále rastie, takže sú obľúbené medzi milovníkmi mačiek. Zhrnuté. Ruské modré mačky sú dokonalou kombináciou krásy, inteligencie a jemnej náklonnosti. Ich bohatá história, výrazné fyzické črty a milujúca povaha z nich robia ideálneho spoločníka. Ak hľadáte verného a elegantného mačacieho priateľa, ruská modrá môže byť pre vás ideálnou voľbou. Ďakujem, že ste sa k nám pridali na tejto ceste do sveta ruských modrých mačiek. Nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber nášho kanála, aby ste dostávali viac zábavných, umeleckých a zaujímavých videí o prírode. Zvieratá, umenie, filozofia, história a veda.